Akú máš peknú novú hračku, hrkalku? No? Toto? Dafinka? Dafinka? Čo toto je? Nová pekná hračka? Nová pekná hračka? Čo toto je? Čo toto je? A to prečo ťa rozčuluje nová hračka? Prečo ťa rozčuluje nová hračka, Dafinka? Čo to? Čo to? Prečo ťa rozčuluje nová hračka? A hotovo. A hotovo. Radšej máš ruku, čo? Zakývaj Tomáškovi. Zakývaj Tomáškovi. Poď ukážeme Tomáškovi, čo vieš urobiť. Poď sem, Dafinka. Dafinka. No počkaj. Poškrapkáme sa. Dafi. Dafi, poď sem. Dafinka. Počkaj. Dafinka. Dafinka. Sadni. Dafinka, sadni. No teda. Čo to? Dafinka, sadni. Čačana, Dafinka, lahni. Na. Toto je fešanda. Au, toto je fešanda. Že? Naša fešanda. Naša fešanda. Áno, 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 áno. Áno. Zakývame Tomáškovi. Zakývame Tomáškovi. Ajoj. Servus. Servus. Tak. No pekne si tu leškaj, Tanička ide písať. Papa, Tomáško.